Tak ak ste videli predošlé video, tak pokračujem v tej rýchlej chôdzi okolo peninsuly. Som v Uruguayi v Južnej Amerike a je tu ráno nejak pred 8 hodinou. Tu vidíte taký stánok Panenky Márie, ktoré je v podstate v tomto Atlantickom oceáne takto vysunuté. A minulý rok, keď sme bývali v týchto budovách, na ktorých sa teraz pozeráte, tak sme z okna videli, ako to tu celé zaliala voda. Lebo ten oceán tu býva dosť divoký a niekedy sa vylieva úplne až von na cestu, keďže oceán je takto priamo v meste. Z druhej strany tečie rieka La Plata. Rieka La Plata spája hlavné mesta Uruguaya, Montevideo a Argentíny, Buenos Aires a v podstate na tej rieke vzniklo tango. Je to taká pekná prechádzka ráno, lebo tu pekne vonia vzduch tou oceánskou soľou a morským životom. Slnko je už teraz takto z rána veľmi silné. V podstate sme na južnej pologuli, kde je to slnko také asi silné ako aj v Austrálii alebo na Novom Zélande, kde si musíte dávať naozaj pozor, lebo vás rýchlo spečie. Trošku nám tu dnes takto pofúkuje, čo je veľmi príjemné, ináč by bolo príliš teplo. Už tu začína leto, každý deň je teplejšie a teplejšie. Takže na slnku máme už cez deň okolo 30 stupňov. Táto prechádzka je veľmi pekná. Je to tu také divoké. Vidíte tieto skaly a potom ďalej máte piesočnatú pláž a tých pláží je tu strašne veľa, keďže celé toto mesto je v podstate ako taký poloostrov a niektoré ulice sú tak úzke, že keď stojíte v strede ulice, tak vpravo vidíte oceán, vľavo vidíte rieku, takže všade ste obklopení vodou.